Program activated. Ak chceš byť úspešný Java programátor, musíš svoj kód písať čo najlepšie, bez zbytočných chýb, bugov. Bug sem, bug tam a zamestnávateľ nebude spokojný. Svoj kód si musíš stále ošetrovať minimálne pomocou jednoduchých testov. Pomocou unit testov. Napíšeš metódu a k tomu pár testov. Ošetriš to z každej strany. Tým zminimalizuješ chybovosť svojho kódu. Je to tvoja povinnosť. V tomto kurze sa naučíš písať unit testy pomocou JUnit frameworku. A k písaniu testov budeme pristupovať pomocou TDD, teda Test Driven Developmentu. Neboj sa nových slovíčok, všetko ti vysvetlím a nakoniec si spolu naprogramujeme malú aplikáciu, ktorú ošetríme unit testami. A všetko budeme robiť pomocou TDD. Aby si tento kurz zvládol, potrebuješ vedieť základy písania kódu v jazyku Java. Tento kurz je určený pre Java programátorov a nie pre testerov. Pre testerov je tu Furby. Takže ja som Jaro a my sa vidíme a počujeme, ak Boh dá, na budúce. Čaute.